OK, ja budem musieť sa trocha vyházať. Dobre ľudia, tento diel, jak minulý bol, že viac menej 50% exploration a 50% proste, jak to povedať? Čo sme robili vlastne minulý diel? Sme to prestavovali, ne? Alebo skôr obrnili. Áno, sme chceli robiť plot okolo. No tak teraz urobíme upgrade. Teraz rovno sa odsťahujeme, pretože... Ako si pamätáte, tu bola tak veľká diera, čo sme troška offscreen zastavili, pretože proste tý kokos to sa nedal. By bol strašne nadlho. A čo spravíme hneď v tomto dieli je, že proste ideme preč. Ideme sa odsťahovať, za bieleho dňa sa proste zoberieme dôležité veci. A čo to počujeme, idem radšej hore. Normálne ideme preč o toto. Nebudem tu, nechceme tu už jednak bývať kvôli tomu, že máme tu one. Pod nami rovno dungeon. Ďaka ktorému aj vlastne došli tie monštra hore z neho, pretože oni sa spavnili v ňom. Čiže to je dobré. Teraz som skoro posral, že čo to padlo. Takže ja sa ešte vyhádžem. Taký bordo, čo mám u seba. A rovno pôjdeme spať a ideme. Kam sme išli? Ja by som zobral určite. Ty kokos, ale tu nie sú backpacky, že? Mm-mm. Čo ti dáva? Oni vie na 12 vojke sú nejaké módy s backpackmi, alebo nie? To neviem. Bro, ja to asi idem pozrieť, my potrebujeme backpack. No dobre, začína to byť veľa monšer až moc. Hej, zombie! Holy. Dobre, ja idem trochu vygoogliť, že či tu existuje nejaký modpack, ktorý dáva sem backpacky, lebo to sa pomerne dosť potrebuje. Tie, že tam niekto stojí, dobre. No dobre, pridali sme sem backpacky, takže daj mi to. Pack. Dobre. A my klasický standard. Dobre, potrebujeme jeden golden god, jednu sleeping bag. Tak robí. Aha, vlna a ok, super. Dobre, potrebujeme backpack tank. To je easy vytvoriť. Dobre, ďalej. Šestku, ten sleeping bag ešte môžeme skúsiť urobiť. A nehovor mi, že to musí byť reálne červená a biela vlna, ty vole. Ideme to takto. Povedzme, že máme zlato. Že sa robí štít zase. Ne, to môj prdel. Jak sa robí štít? Ty vole. Čo robíš s tými drevami, prosím ťa, na? Čakaj, nemám prizor. Prosím ťa, hoď mi zlato. Trebne povedať, že tak. Bro, dobre. To musí daj byť mi naozaj. Tie, one. Ty prosím ťa, čo furt vyhazuješ? Kde sú všetky reálne veci do prdele? My nemáme... Tu je zlato. My nemáme kožu. Ježiš, to není zlato. No je. Ani to není zlato. Dobre, tak zoberiem ten breeding sand. Ale je to na hovno, lebo proste nemáme. Dobre. Železnú lopatu idem vyrobiť a môžeme akurát tak ísť zbierať veci na ten backpack. Takže prvá misia je ísť urobiť backpack. Čiže potrebujeme piesok. Hej, veľa piesku. Ja ty si všetko vykradla od ťa, to super, takže... Dobre. Hello there! OJ! Dovnútra! Dovnútra! Ty ma zabiješ! Ty počúvaj ma. Ty! You had one job. A akože čo mu mám teraz opopo... Ty si zničila ten blok takto, alebo čo? Takto? Ups. Takto si ničila ten blok? Alebo prečo ten blok začal výborné sa rozpadovať? Neničila som ho. Hen poď sem, čo je toto? Tento blob, čo tu je? Chod do prdele. Super! Čo to je? Iba pikni, skús iba piknúť odtiaľ. Otvor si, ja nebudem nič robiť, iba pikni, tak. Aha, no tak to som urobil veľa. Oh, ja mám tak malo HP. Shit. Chce zlaté jabko? Mám. To čo je? To je. To čo je chojací nádor? To čo má za dúk? Počuješ ten zvuk? Ja teda mi povedal, že ten bomber tak ma rozbije. Že to k teba vybuchne. Ok, to film, takže nie podzem.
Bro, jak vidíme od ťaľto? Ja tak neznášam strašne tých endermenov. Urobila sa tam znova diera, znova sa tam robila diera. Well, fuck off then. Musíme ísť do prdele. Počkej, ideme s tým. Bro, ja sa bojím, že ten Call of the Hive. Ja sa snažím počúvať nič, neblokov. Dobre, to bude dole, nechod dole. Prečo mám toľko drtu, ty vole, u seba? Myslím, že to je ten drtu robí najmenej. A čo je toto, tento bomber? Znič to okno. Dobra. To je nekaliber. Poď toto. Stúpanie neusadá ten... Pozor! No. Dobra, teraz Enderman je kde? Aha, on je tu. Šajt! Veľmi dobré úpravy ku baráku robíme. Dobra. Môžem privolať. Hej, Anda! Tu je. Dobra, spálno psa. Au. Ja! Ten pes koľko míňa! Dobre. Ten pes mi minul, že... Čakaj, ja mám dobré brnko. Ešte minul toľko. Dobre, daj mi helmu. Máme dosť železa, ne? Koľko máš železa u seba? Tak a 58. Dobre, tak máme dosť. Tak lebo ja mám ešte 4, vieš, preto. Tak ma irituje ten Enderman a nikto iný tu není, proste len Enderman, ty vole. Kde je zas? Nie, na sroche. No neviem práve, že ja tam nevidím. Tu som tam ísť. To je zastávaná tá strecha, paráda. Jasné. Je tam. Mohol som trafiť teba. Ako to takto dáme? Prosím. Prečo? Prečo ide dole? Bro, dobré. Už to pomadá, že musíte na golden appko. Ja ho nezabiť. Nie som jedno golden appko na to. Dobre. Toto je strašné niečo, počúvaj ma. Nemôžeš pingovať. Dobre. Dobre, takže potrebujeme 4 kože. My nemáme vôbec kožu v tomto okraji sveta, ty kokos. My proste tu jedine, čo máme v tomto okraji sveta, je nič. Čakaj, ja si sem dám one, waypoint. No waypoint, ty vole, dám si sem one. Ne spawn point, ale lokáciu. Dám mi kuku. Dobre. Súradnice zadané a môžeme oficiálne ísť sa pozerať troška po svete, ale... Dobre, nepočujem druhého, kurňa, toto by bolo málo! Jeden, musia byť dvaja! Tam je pri vode, ide asi za mňou. Ja neviem, kde si! Oši! V vode! Aha! No, a ja? Ja som to... No. Čo ti dáva? Ja som... Super, týmto posledným jumpom, čo som spravil, tak som stratil všetky veci. Takže... Toto už sa nestane. Ja reálne nemám sebe nič. No zrovna si mi umil môj štít. Neviem, jak sa despawnli. Neviem, čo sa stalo, nemám nič proste. Ja som... Idem od začiatku. My nemám ani moje brnko. Ty počúvaj, my sa v tomto dieli musíme odsťahovať, lebo normálne mňa prevráti z tejto oného. Z tohto miesta. Tak na hovno miesto, tu nemáš nič reálne. Kde mám zase to železo? Ja tu som ho dal, ja som debil, ja vyprávam a dám ho preč. Prosím, no. To koľko backpackov môžeš mať? To si iba typy. Niektoré majú výhodu, niektoré ne. To budeš svietiť? Ale. Kravy? Travelers mushroom? Dobre, ja idem reálne sa teraz vydať s týmito vecami, ktoré nechcem stratiť, tak hodím sem. Tak. A ja reálne rašujem ku vode a potrebujem piesok. Je mi jedno, čo sa stane. Rýchlo ku vode. Nie. Budem sa tvoriť, že som to nevidel. Dobre. Dobre, ale čo? Ten Enderman je všade!
Dobre. Takže... I nikto z nás, jak tak pozerám, není vôbec pripravený na stret s Endermanom a ani s ničím podobným. Takže parádne. Keď to budeme stiahovať z tohto, prosím, nech to bude rýchlo, čo jak ten Enderman, lebo keď sa bude portovať v nore vo vode, tak odchádzam. Ja sa normálne teším na tú sériu, čo sa bude rozbiehať po tejto, lebo normálne, joj. Ale no tak! Dobre. Prosím, nech si ma nevšimne. Ešte, ja sa kážem oblky! Dobre, čo je toto, čo je do pseriti? Bro, on je seknutý vo mne, ty si už vo mne robíš fakt prd, pred domom ma vypne. Jaj! Ja už hovorím, začnem sa červené, jak tá obrazovka. Môžeš prosím ťa vrátiť aspoň niekoľko uhlí, nech môžem urobiť one? Jaj, hej, sorry. Lebo ty, akože, ty si už nabalená, že odídeme, hej? Aj keď vidíš, mohol by som aj ja sa proste pobaliť, nejaké drevo zoberiem na stavbu baráku. Zoberiem aj jedlo hlavne. Také niečo je, oh shit. Dobre. Toto drevo zoberám, dvere nepotrebujeme, torče možno ešte zoberám. Vonu by som tiež zobrala, prosím ťa, zobral by si tieto jablka. Aha, vlastne nemusíš, ok, nič. Našla som miesto, prosím, zober ešte tieto emeraldy, čo ti sem hodím. Dobre, takže potrebujem redstone, zoberiem. Tak, limestone mill, dobre. Dobre, ešte tento anvil zoberieme, lebo prečo ne? Keď sa tu niekto obrazil, ten anvil, prosím ťa. Jaký anvil? No, tento anvil. Ja som našla. Jo, aj tak, okej. Okay. Keď neboli one, ja som si to všimla až neskôr. Medzi Bordo Česko som tam bol. Dobre, mám pobrať to zreba. Lebo taká, že prečo nevyužiť, ne? Dobre, mám všetko pobraté. Môžeme reálne si... odiť, aj nepotrebujeme backpack. Zobral by si, prosím ťa, ešte toto, počkaj, toto. To sú tieko obloky. Zdie sa. Aha, nic nemôžeš. Aj nemám čo vyhodiť. Mal by som, tak sa minie jedlo. Toto dobre. Asi necháme tu. To ja urobím, že loď, dvakrát poprosím. Aha, tak budeme musieť každý jeden niečo teraz obetovať, ale obetujem asi tie dve srne chujoviny. Ty si zoberám to. Počkaj, robím ešte chleba. No reálne, ja už nebudem bolne strátať čas ani 5 minút naviac, aby sme tu boli. A ten kol zober z tých peci. Potom ich voľne upečeme tie one. Ten piesok. Instantne smer voda a dopreč. Fú, čo obetujem? Tak obetujem niečo, čo máš veľmi málo, je to nepotrebné. Dober vodu kozeš. Bakadu voa. Boe u voa. Toho mesa tam sú asi dva kusy. To chceš fakt vymeniť za dva kusy? Á, tak potom to nič. Dobre, poďme. No asi jedlo viacej. Ne, nič také. No, jumpu po tebe tak trochu. Padlo do vody! Karma. Do lavy. To je, dobra. Dobre, takže preč. Padlo! Po mne, po tebe. Po mne. Jasné, že po kom inom. To čo ti robí tá kápia. Dobre, ideme preč. No teraz kam? Do otvorených morí to bude. Do hory? Ja je najtok korále. Ja nevidím, zazadi... tak nemám také radné kresel, mi to seká jak hovado, takže ty pozeraj. Tam sú kravy, kebyže chceme one. Kde? Tuto. A fakt? Ja sa, že chceme. Tak každá jedna bude one. No tak pozor, dávaj, no. No nebude. Ja nemôžem brať kožu. Zoberám. Počkaj, mám. Chod opi. No ja som mal ten paraziti, oni. Trus, či čo to je, neviem. My potrebujeme 4 na 1 backpack, takže potrebujeme tak 8. Pri najlepšom. Mám 3. No, ja mám 2. To je tak na 1 backpack. Tak to robí 5, takže to robíme ešte 3. Tam je dedina. Dobre, ideme tam loďou, lebo to je pri onom. Popri vode. Hej. Neviem sa zdávať lode, ty kokos. A to je jak blízko pri nás sa dedina, my sme žili. O môj bože. Tu je toľko toho, čo môžeme preskúmať a my sme proste... Joj! Na mňa... Fú, dobrý mi to seka. My sa nevadí ani oné. To prasa tam máme tiež radi. Nice. Má rozbiť prasa, lebo mi to laguje tiež. Boty, krumpač, mhm. Zamením.
Ja. Poď si zameniť boty, no. No, alebo boty, dobré, no. No tak prosím. Jo, ja boka zoberám. Iron Warhammer. Warhammer. Musí byť. Zobral by si kožu? Alebo vieš čo? Daj. Oh. No počkaj. Prosko si dať do česty. Alebo takto môžeme predať. Dobre. Máme tu posteľ? Nemáme posteľ. Dobre, v noci na rýchlo na vodu. Ty vole, mňa to laguje mne. Ty máš postele? Ja mám malé bavlny, vieš. To nekrafti posteľ, ideme na vodu. Poď, nájdeme pevninu. Ja neviem ísť rovno, lebo že seka mi to. Ani ja, neviem, mne to tiež tak trocha dosť laguje. Ja viem, že to by malo byť lode, jop. Daj mi pokoj, prasa. Ale no tak, ja neviem cúvať. No, dobre. Fúha, dobre mi to seka. Neviem prečo. A teraz také, že fáza 4, ty vole, to čo je? Také meno má. Gaprli Lucis, Lucy, čo to je? Neviem. To je ďalší s menom, daj. Tomas, čo to je? Tomas Jates. Není to, to není kráva, one. Čo to je? Ten medveď. Bro, jak, je... jak sa si dostal reálne polárny medveď? Fuj, ale to je hnusné. Niečo mi to tak seká? Ja neviem. Aj tebe to tak seká? No už nie. Jak by sa oddelili, podľa mňa to teraz sa spavnilo veľa parazitov preto. Robíme tak trošku, že fatálnu chybu robíme a to je, že nehávame že noc ísť. Nevadí, tam je nejaká ona súš. No dobré, tak to je moc veľké, moc súš, ale nevadí. Ale mohli by sme sa tam ísť vyspať. Alebo to potiahneme ešte ďalej a možno nájdeme niečo lepšie. Poď sa vám tuto. Dobre, tak už basically sa proste spawnuje vlk. Tam je pavok, tam nejdem. Tam je tiež pavok. Obídeme to. Dobre, veľké, veľké veci sa tu vidíme. Ideme rovno, hej? Nič také, že zastavovať. Je za mnou? Ty vlok odpadil toho zombika. Ty ale, tam sa extrémne množili. Choď, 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 choď. Ty ja teraz tak troška, že lootujem hentých oných klasických mobov. Dobre, musíme nájsť. Vieš čo správame? Nebudeme stavať barák, že do... Čo bolo? Žralok. Oh. Nebudeme stavať barák, jak sme stavali, že na zemi. Ideme do vzduchu. A budeme mať nejaký výťah ešte, neviem, jak sa robí ten výťah z tej lávy. Pome sem. Čo chceš na to? Ne. Bro, jediný ostrov. Kde tu spálne? You had one job. Dobre, osvetli to nejako, sem by sa nemal reálne nikto dostať, to nemá, nikto nemá takú render distance do prdele, dúfam. Ja mám nejaké torčky ešte, obsadím trocha. Ja mi nedobí ten gravel. Ja iba takto narýchlo, vyflusím crafting. Dáš mi dreva? Koľko chceš, takto? Jaj more, ja som myslel normálne drevo. Jako takto, že na vycraftenie? Takéto? Ne. No poda plenky. Ne. Bro, tak ja neviem, iné drevo nepoznám. Mám tu bordel. Čo? Však máš drevo, tak si urobil, ne? Ne. Chest. Veľmi dobrá. Takto plýtovať drevom. Vstávaš? Keď to budeme iba spadať, ideme preč. Si istá, že chcem ísť normálne preč po tomto, hej? Hej. A chceš ísť nejak... Jaké miesto chceš nájsť, tak sa to spýtam, aby som hneď vedel. Chceš dobrý prístup jedla a ďalej? Hlavné, aby tam boli stromy. Pome hlbšie, pome normálne hlbšie do toho oceánu potom. A že čo tam nájdeme, vieš? No, tak poď sa vyspať. Tam je ten witch hut. A ja som kúku zastavil, že čo to je, aké obrovské tam. No. OK, tam sú tie stromy, tam sa mi to ľúbi, čo sú tie vysoké stromy. Uh-huh. A teraz si zoberme tak... Nič nevidím. Dobre, chod doľava, keď pôjdeš, tak tam zistiť, čo je. Ale tam sa mi to ľúbilo, tie stromy sú extrémne vysoké. A ja v tej výške, jak je tá koruna stromu, by som chcel mať barák. Ja by to vôbec nelaguje. Čo si, však ja chodím, ja po ničom chodím. Chodím z doľava, prosím ťa, nem doprava. Neviem, či tu máš krč do pravého prstu, alebo čo. Tak som pravačka, tak neviem. Či! Či koky. Dobre. Čo je? No však, teraz sa mi to zjavilo, ne? Jaj!
No ako toto vôbec nie zlý bojom, vieš, keď to tak zoberáš? No poľa, to nebude až toľko parazitov, sme to neboli. No, oni sú všade. Zastuj ten dungeon! Ne! Zle. Ja pri tom dungeon nebudem ani na ne. Meter, ty vole. Ja, poď za mňou. Ty, ideme vedľa seba, tak neviem, za kým mám ísť. Kde si? Je to, keď sa pozrieš hore, je to 3. Takže hore. Je ti jasné, že tým, že sú dynamické stromy a vylezeš hore a postavíš niečo, tak ten strom sa začne rozpadávať. Ale my nebudeme na tých stromoch, budeme vedľa. Kde myslíš vedľa? Ty chceš byť na zemi? Hore, ale vedľa nich. Nebudeme na nich. Ďakujem, že kukisku, lebo úplne potrebujem. Daj mi, keď nechceš. Kukisku. Proste dám. Vieš čo, pome ďalej trochu. Prosím, ďakujem ti za tento nápad tvoj, geniálny. Ja chcem určite stavať do tej výšky, ale nie pri tom dungeon, ktorý sa tam práve objavil, keď sme došli. To nevyzerá ani zle. Keď to predstavím, že by sme tu mali barák niekde. Len tak, na random. Tak toto je ešte horšie, ak sme boli hentá vtade. Ja to ešte aj medvede. Tak rýchla otázka, padá z medvedia, ale koža. Ale to medvedia koža. Dá sa z toho spraviť backpack, alebo nedá? Nedá. Ale počkaj, hovno, dá sa z toho robiť... Oh. Veľmi dobré. Zabijme medvedia, daj to do craftingu, tú kožu, a keď budeme dvakrát, tak budeme dve kože. Klasické, akože čo máš nore z kravy. Mám 7 koží u seba práve. Tam je los, som ešte poďme mne taký bielý. Čo môžeme skúsiť. Či z neho padne koža, tak to budeme nore profesionálne. To je čo, prosím ťa, idem zabiť hentam tú kujebinu, čo to je? Lebo je určite spawner. Čo to je strašne random. Jaké to sú losy, ale poďme na toho bieleho tu. Dobre, nehituj až tak ďalej. Dobre, keď ťa hitne, tak ťa dobre odpáli. Mám MKF. Tak to si nie, no. Aha, okej, okay. Myslím, že utekajú. Po tebe idú, po tebe! Oh fuck! Hm, nič nikto není, paráda. Počkaj, tu je ešte taká lokácia, podobná. To je čo za barák? Nechcem ísť horoť, sa mi to svoje ľubí. Ne, pillagerov. Ne. Toto je len tak pro seba, rak, random. A čo je toto? Len taká plocha? Neviem. Ne, to je dungeon ďalší obrovský. A ešte tu sa ešte aj mena sú tam pod, takže... Môžu si ísť dole tuto. No, ďalší, super, to sú dva dungeony, hej, vedľa seba. Takže toto je len tak. Hm. Nič tu není. Super, ty vole. Jak sme na tom z... Toto či nič sa mení? No nič tu není a pod nami ty kokos je smrť akurát tak. To keď všetko začne vychádzať z oné z povrchu, tá z podzemia na povrch, tak sme prdeli. Tam je spáles. Tam je ďalšie spáles na hlavou. Je tu niečo iné ako 3 biomy. Lebo reálne tu máme len 3 biomy, to je tento. Potom tento s tými klasickými Oakwood, potom tam je tento s tými to ty vole pustí na ty kokos a potom ideme hentam dozadu a tam sú tie 500 metrové stromy. To sú tie len 3 biomy, ktoré tu sú. Takže bojujem to plenty, bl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 
No mi to seká. Tak, jaké trendrujem na písomke. Au. Oficiálne máme backpack, mám 9 koží. Oficiálne máme rybu z medveďa. Ja viem, tu je, ešte som zahliadol nejakú, stavbu. Tu je nejaký chrám, ty vole. Super, dáš dáš ďalší dungeon, to čo je za meno? Ruber Official Chikonen, Chichonen, ty vole, to čo je? Cat of fried chicken. To je tak barák, saka. Dobre. Dúfam, že cez to púšť. Dobre, prečo počujem? Ja však vlastne to je dungeon, v ktorom určite nechceš ísť, že? Na to nechceš ísť. Iba spať tu budeme. Ty ako prespať to chceš, že? Dobre. Ty kokos, to by sa nora reálne hodila nejaká minimapa. Sem stiahnuť aspoň alebo niečo. My sme sa vystriedali práve, alebo sme najdobre nevystriedali? No, čo robíš, že sa spánku vystriedame, hej? Ako chápeš, že keď sa spálo, aj to už sa nám stalo. Spali sme ne, oproti sebe a potom sa vymenili strany. No, vedľa sa už sme spali, oné. Vymenili tiež, keď sme sa zobudili.
Dobre, to sme rýchlo zjedla. Tiež pozeral, čo to... To bolo... Môj typ bol dobre hladný. Prvý bol... To nepočkala to vyslovene, že ten, nože čo? Nejaké meno tam je zase? Tomáš Jatec. Zase Tomáš Jatec. Tomáš Jej! Taký domče na slepačie nožke spravíme. Na také slepačie nožke asi po titan slepke, lebo ja chcem naozaj byť vo vzduchu. A jediná možnosť, ako sa dostaneme, ty kokos, teraz sa zlako, ty koz. Jaký jediná možnosť, ako sa dostaneme hore aj cez vodu. Tu je zase tá štruktúra, ktorú som raz našiel, ne? A dedina. Čo za štruktúru, to vidím prvýkrát. Ne, to je asi to, čo som tedy našiel. Proto potom je obrovský dungeon, ako hovada, a tu je dedina, ty vole. Hneď, nice. Hneď sa hneď vydá hľadať ten barák čarovací. Ktorý tu není. No. Tak čo si tam dosť veľa železa? Niekedy. No, však toto. To niekedy. Dobre, to vidím na ďalšiu plavbu. Takže... Au. Dobre, kde si? Za dedinou. No to je kde? Za dedinou. A to je? Za dedinou. Ale to je? Za dedinou. Ale to je? Za dedinou. Ok. Ďakujem za life changing information. Vidíš moje meno ešte? Hello? Čiže ja som vypul loď. No dobre, z húru do... oceánu, no. Prosím, Nore, prosím pekne, tento svet nech narendruje niečo iné ako tri biomy. Dobre, púšť. Nezdielko, pravdy, pred nám naozaj je púšť. To fakt. A nejaké stromy tam sú, je tam nejaká zeleň. Sme na veľký pláž. No, nevidím ani MKF, takže. No, uvidí za kuku. Tak to je to musím. Neviem, či máš ty prosím ťa za render setting, ale za chvíľu budeme. Ja už to vidím, neboj. Pane bože, to je zase to isté. A to čo je tam za baráky? Chod tam dozadu, to je tá černá dedina. Ej, ideš, choď po vode, doľava, poľava, doľava, doľava! Otoč to! A doprava. No, dobre som išla. Kam dobre, že si išiel do zeme? Ne, práve, že som išiel dobre. A či kto išiel dobre? Ja som išiel dobre ťa navigoval, ty si išiel zle. Ja vymýšľaj. Už vidíš tú dedinu. Ne! Jak nemôžeš Už vidím! O môj bože. Yes! Ja nemôžem nič brať. Čo to jablko? Ani tie goldbary nemôžem brať. To ďak. Aha, to si môžem za niečo zameniť. Čo predávaš, chlapče? 6 emerald, enchantovať na tie volelné, No vidíš. Samé štruktúry to sú, to sa mi nelúbi. No však toto tu je všade dungeon. Je normálne, ja sa naserem, ja pôjdem normálne, pôjdeme, asi spravíme barák úplne pod zemou. Ale taký barák, že vieš, jak to myslím. Že skončíme pri... Že z bedroku, ne? Ne, že skončíme pri ňom, pri tom bedroku. No tam si spravíme nejaký veľký barák. No v takej, tak nízko sa neverím, že niečo zostane. Potom vyjdeme na povrch a ty koľko sa budú titáni, ne? Na zemi. Zas vidím mena pod onem, pod zemou. The Harbinger 69, dobre. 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 Robert 20. Harbinger, ty vole. Ja som nekde, že je to rýchlo, to má len maslo a dosť. To mi niečo pripomína. Dobre, mali by sme sa sústrediť na vycraftenie asi backpackov teraz, lebo ako úprimne... Tam sú vysoké stromy. No, a ja už ďalšie môžem že osrať, ja idem normálne k ním postaviť, normálne už začnem byť do vzduchu, pôjdem. To prečo toto presne vyzerá, jak hen ten zadok nášho baraku? Sa máte veľké stromy, vieš, asi išiel ono zo zadu. Tento svet je prekliaty. Ale nie je tu žiadny dungeon, takže začneme stavať asi, konečne. Ne, je to. Ale ty kde si v ryti? Ja som úplne hlbšie išiel do lesa. Prečo to vyzerá úplne ten istý, čo máme my? Lebo ja čo neviem. Čo to je? Naladený úplne takisto. Takže tu sa nejako dovolil, že korendruje úplne rovnako. Tu je baňa. Na tom istom mieste dungeon.
Potom prvej vedľa neho je presne tá istá hora. Nerobím srandu. Teraz si predstav, že by sme reálne prešli celú zónu Minecraft zemekúľu, aby sa zavrátili ku nášmu baraku. Prosím, nie. Ty kokos, mňa by prevrátilo. Dobre, ale kde si? No, hop, no reálne, v hopke toho lesa. Tými veľkými srandami, ne tými malými. Pustíš mi potom vodu? Áno, pustím ti vodu, neboj. Rapunzel, pusti mi vlasy. Rapunzel ti za chvíľu jednu umrda. Tak to by to bolo asi dobré. Ešte vyššie. Dobre. Dáme to vo výške tých stromov. No, môže byť. Tak ja pustím vodu. Na túto stranu, ale. Tak na akú asi, prosím ťa. Dobre, čo by som chcel spraviť? Asi prvé, že podlohu z kameňa asi, ale to asi nepomôže, lebo oni reálne nič jak drevo, jak kameň. Takže to asi jedna z čoho budeme mať reálne podlohu. Mhm. To odhodilo. Vidíš, silný prúd? Ah! Neverím, konečne nejaké miesto dostávanie baraku a zase oné o 20 dní, no, sťahujeme sa. Horšie, Američania, do prdele. Kde je tá voda? Ja sa budu zaprať. Ok, ok. Tu máme krásny výhľad. Ešte keď si spravíme oné, podlohu... podlohu z, ja, zo skla, tak to by bolo inak ako... Prečo, prečo mi si by obsadil môj postel? Ne. Dobre, spravím čest, aha. Tak, a teraz, veci čo reálne potrebujem zobrať od teba. Tak. Zase idem stavať ja. Asi. Uvidím, čo postavím. Dobrý nápad. Aha, ja, že tu budú dvere. Ne. Počkaj, nespravil by si ho trochu vyššie? Ten dom. Dobre, ja, no to je ešte blok hore na to. Ne, že trochu vyššie, akože to je o jeden blok vyššie. Let's blow this popsicle stand, boys! Kaboom? Yes, Rico. Kaboom. Ty, ja taky to zabijem. Prečo zase hrmí úplne random? A čo chceš prosím ťa spraviť, že to chceš vyššie? Ja som tam chcela dať, že tie sleby niekto trochu vyzerá dizajnom dať dobre. Ty a ten tvoj dizajn. Bro, mne nejde položiť blok. Dobre, tato som si skoro dosral. To čo tam je? Čo? Poď sem. To za strom akurát. Tam niečo lieta. T-
Tam je niečo za tým stromom. No no, šľaha blesky, ak Zeus, do prdela stávaj ty, ja už som stratil 25 000 driev. No, konečne, dobré. Furt mi to mizne v ruke. Hm, kdeže tam lietalo. Máš vidiny. Nemám vidiny. Máš. Budem žiť v mojej realite, kde tam, že tam nič nelietalo. Pretože viem veľmi dobre, aké veci lietajú, aké to lieta, tak ty vole. To nie je dobré. Hlavne tu. Teraz mi urobila paranoidného, pretože fôj sa tam pozerám. Niečo tam je, ja viem o tom. Daj mi pokoj! Nie tam nič! Je. Čo, porozíte, predsaď mi skakať furt do robot? Dobre, teraz to zlako tieňu. Ti hovorím, nič tam nelieta. Ja mám väčšiu render decenciu, ak ty si možno bola sfajtovaná a videla sa netopiera. Netopier není bielý. Prosím. Dobre, teraz som skoro padol kvôli tomu von zoomu. Uj! Ja viem, že tam niečo je. Ako, chce... Dobre. Chcel som povedať, že chcel by som ti veriť. Potom som videl niečo sa myhnúť za tým stromom. Takže... jo. Tento diel bude, že how to shit myself? Ja viem, že som niečo biele lietalo. Ty zbledneš, keď ťa chytím pod krk. Prečo robím ešte jednu vrstvu, bože? To som fakt debil. Ty debil. Môžeš to predsa pozerať a pomôcť mi? Nie. OK. Ďakujem ti za toto neskutočnú podporu, čo mi tu dávaš. Ja viem, že... Bro, aké dropím dole... Ja dám k tebe do izby a obchrtím ťa. A tie blesky sú už bolo tam, ešte niekde bude tam. A potom sa nám na zvonu vrne horda, ne? No, tých lietacích debilín. Takže ne, lebo normálne ma odpáli. Normálne odpáli grill, jak sa hovorí. Ja viem, že tam niečo lietalo. Utíka. Stop that nonsense. A aj keby tam niečo lietalo, tak ty poletí z okna. Super. Niečo, že by som tu išiel rozbiť bro, kebyže... Joj. Dobre, ešte raz to položím mimo. Tak, vyhodím poistky. Bro! Dobre, a zas praskol ten blesk. Čo ti dáva? Čo to je? Možno to nespawnuje nejakých oných... Že bíkny alebo niečo, vieš? Lebo to ty kokos ako nedík. Rovno mi povedz, že vypni svet. Nehovor mi. Ani trocha. Zosrandy, no. Jasné, lebo proste... Dobre. Chcem ja zhruba nejak povalu, že by som robil tú streku viac do špica, tak vyzerá... Dobre, ten blesk padol veľmi blízko, lebo padol sem doslova, len som asi nevidel, dobre, fajn. Prokedy... No, už to sú paraziti. Kde? Ja ti hovorím, že oni sa spávajú iba vtedy, keď sme tam my. Tak ale to potom nevysvetľuje, tak ale hej, tak no, dobre, vysvetľuje tedy tú noc, vieš. Poďme spáť asi. Okay. Nechcem ten barák robiť moc špicatý, lebo to vyzerá ako fucking špálko. Čo je? Jedna postia padla dole. Prečo by si to robila? Bro, a to... Verím ti! Tam je letoci Reaper, ty vole! Ja nevidím, lebo ja nemám... Z nejakého dôvodu render distance predo mňa! On je tu voľba, tu voľbáku, v našej výške je! A to keď sem... Máme luk? My nemáme luk. My ne... Dobre, máme. A nemáme šípy. Nemáme šípy. Nemáme šípy! No čo po ňom hodím drevo? Kde je? Ja nevidím. Tým smer... No aha! Teraz ho musíš vidieť. To je bomber. No. Spať. Postiel. Máme iba jednu. Fajn. Vždycky milujem, keď mi vlna zmizne z myšky. Vždycky by tam sa páde bomba. Môžem sa takto spávnuť. Je to nad našim barákom, ja to môžem osrať. My nie sme v bezpečí. No, v tomto modpacku nikdy nie si naozaj bezpečí. No to vím, takže asi kamená sracha. Jop. Tiež to asi... Dobre, ale to presávavaš ty. A skúsi pohnúť, prosím ťa, jde to sem. Čo to pri... Fúr ten blesk, však čo to je? Aký zmysel to má? A tá postel je na strome. Moja.
Ja som myslel, že akože si urobíš z toho schody. A ne toto. Ale dobre, fajn. Zmizol. Ej, zmizol, furtové. Ne, zmizol. Kam by išiel? Domov? Mohol by. Pobalil si kufra len tak, že despawn. No tu není vítanie, takže mohol by. Mohli by tie plesky presať, lebo ma začal fakt srať a sa bojím, že to spawnuje niečo. Dobre, ja idem skúsiť vytvoriť ten backpack. Vyberiem tieto tankery, ty vole. Trem kameň najprv, urobiť že pec. Dobre, idem na výpravu trocha. Potrebujem, že... Koľko? 4 červené rastliny, takže áno. Je, drž mi palce. Ty si to tam stopla tú vodu, ja ťa zabijem. Ja som sa, že jumpnem to dole. Tak to nie, no. Šipy. Bolo by dobré, keby aspoň skúsiš dokončiť tú strechu. No, rejdem naspäť. Barajú vo vzduchu, to je strašne random. Čo si dáva? Dobre, práve som počul nejaký nový zvuk, ktorý som fakt počuť nechcel, takže hore rýchlo. Nehovor mi. Že takto rýchlo sa ide vodou. Ano, ide. Počúvaj. Hoď mi sem rebríky, prosím ťa. To dáš. Bro, ja hovorím 10 minút. Ja hovorím 10 minút. Stúpaj hore. Dobre, no. Dáš. Taká súňa, dokončí tú strechu, keď dojdem hore, buď si mi dokončená. Máš 10 minút. Ja nevidím hore, čo ti dáva. To ma poser. Ne, hneď to robím rebrík. Ja, bože. A ty už si tam vodu preč. Ja by som ťa hovoril. Oh, Enderman! Ne, ja som vo vode. Ja som vo vode. Ja som vo vode. Nemôžeš po mne. Ne, on môže. Môže. Nehovor mi. Môže. Ja mám chuť tlačiť toto tlačidlo, vieš, to je také, také... Ale štri? Ne, to je také tlačidlo, že delete world, vieš? Kde som? Dobrá otázka. Ne, brz prdele, kde som? Kde sme? Nie. Asi sme sa stratili. Bro, ale však sme sa vyspali. Jo. Pri našom baráku sme. Pri ktorom? Našom prvom. No dobré ľudia, ja som úplne stratil track, reálne z toho, kde sme boli. Som tu. Takže, okej, okay. Ja ne, stratil som to barák, neviem ho vôbec nájsť. Je to v ríti. Takže ľudia, toto je asi definitívny diel, týmto aj tá séria končí. Mám aj tak oné, práve vytváram nový modpack, ktorý ešte, Segra najprv musí ísť, takže... Keď ne, tak začnem prvý diel bez nej a keď áno, tak potom už druhý diel bude s ňou. Alebo rovno prvý bude s ňou, uvidíme podľa toho, ako to celé vyjde. Každopádne vám ďakujem za obrovskú podporu pri tejto prvej sérii. Viem, není dokončená, ale tak vidíte, čo sa tu dialo. Tí, čo to pozerajú od začiatku až sem, tak vedia veľmi dobre, o čom hovorím. A my sa vidíme pri tej ďalšej sérii, takže určite nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.